Bavil som sa s tým tvojim novým susedom. Vedel si o tom, že je zo Švédska? Pán sused, mám na vás jednu veľkú prosbu. Nemotajte hlavu môjmu vnukovi rôznymi čudnými názormi. Prvý kontakt nedopadol práve najlepšie. Ale oproti tomu, čo malo nasledovať, to bolo ešte nič. Nikto ťa sem nepozval! Som rád, že ste v poriadku. Pomoc! Pomôžem vám, čo sa stalo? Nové časti susedských prípadov. Dnes o 17.55 na Markíze a už teraz na Vojo.